Vítam vás u 6. dielu z hry Minecraft na mojom hlavnom kanáli. Dajte na tento 6. diel like a na môj hlavný kanál mi dajte odber. Lebo sa skoro blížime k 200 odberateľov a môžeme sa pustiť do dnešného 6. dielu z hry Minecraft na mojom hlavnom kanáli, ktorý sa volá Šiša Minecraft. A v tomto dieli si budeme stavať nový dom na novom svete. Takže tak. Lebo na mojom predtým svete boli mústra, takže tak. Lebo sa ich bojím, takže tak. Takže som si musel založiť nový svet. OK. Keby ste chceli, aby som natáčal storytime, tak mi dajte. A až za 400 000 odberateľov budem natáčať storytime na môj hlavný kanál, takže tak. Aby som v tých storytimeoch hovoril o mojich veciach. Takže tak. Takže to mi napíšte do komentárov, keby ste to chceli. Takže tak. A v tomto dieli, v tejto 6. epizóde si budem stavať dom. OK, v Minecrafte. Takže tak. Ešte vám chcem povedať, že toto video bude mať iba 5 minút. Takže tak. Počúvaj. No. Už neviem koľko natáčam minút. Pardon. To je všetko z tohoto videa. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál. Lebo sa už blížime skoro k 200 odberateľom. To je všetko z tohoto 6. dielu. A uvidíme sa u ďalšieho dielu hneď tento deň. Takže čus.